Svoju prvú sadu na gelové nechty som takmer vyhodila do koša. Ale poďme pekne po poriadku. Ahojte, ja som Angie a vítam vás v novom, trošku netradičnom videu, kde nebudem komentovať postup, ale poviem vám, ako som sa dostala k YouTube a Instagramu o nechtoch. Lakovanie nechtov som mala rada odjak živa. Už od základnej školy, len vtedy sa mi o gelovkách ani nesnívalo. Na nechtoch som nosila v podstate tie najlacnejšie laky, ale už vtedy som mala každú ruku inak namaľovanú, skúšala som rôzne vzory, ombre a podobne. A hej, pamätáte si ten marble efekt pomocou vody? Tak to som skúšala tiež a neúspešne. Ohľadom nechtov som neustále riešila dva problémy. Prvý problém bol, že som chcela mať dlhé nechty. Vždy sa mi to páčilo, ale moje prirodzené nechty veľmi dlho nevydržali dlhé. Vždy sa nejaký zlomil a potom som samozrejme musela ostatné prispôsobiť tomu jednému nešťastníkovi. A druhý problém bol, že lak schol celú večnosť. Nehovoriac o tom, keď som si dala 2 až 3 vrstvy kvôli krytiu, alebo keď som robila nejaký dizajn. Ostala som vždy na dlhú dobu úplne paralizovaná. Teda, medzi tým teraz sedím hodiny nad nechtami dobrovoľne, ale chápeme sa. A asi to poznáme všetci. Stačil jeden zlý ťukanec do nedoschnutého laku a bolo po dizajne. A aj keď som túto náročnú skúšku schnutia zvládla, tak drogerkový lak vydržal pekný možno pár dní, ak vôbec. Rodičia vedeli, že ma lakovanie baví, a tak som dostala sadu. Áno, bavíme sa o tej sade, ktorú som spomenula na začiatku. Bolo to možno aj pred 15 rokmi, takže už si všetko úplne nepamätám, ale určite tam bol cleaner, buničina, gel, štetec a lampa, do ktorej sa dávala UV žiarovka. Žiadne UV LED, žiadny časovač. Možno tam bol aj zmatňovací blok. No poviem vám, bola to riadna fail army. Žiadna báza, žiadna úplná modeláž a nič mi nedržalo. Úplne som sa na to vykašľala a ostala som dosť skeptická voči gelovkám. Samozrejme medzi tým som raz nejaké gelovky mala, konkrétne na stužkovú a držali v pohode. Potom ešte počas výšky som si nechty stále lakovala obyčajnými lakmi, ale tie isté dva problémy ma prenasledovali ďalej. Až som sa raz naštvala, pozrela si nejaké videá o gel lakoch a povedala si, že si nejaké objednám. Konkrétne z Nanny Nails, ale šla som po značke Neonail. Tu do príbehu prichádza main character, lampa z predchádzajúcej sady. Stále bola doma a čakala na svoj veľký comeback. Práve začínal COVID, ja som bola na výške, takže som si ju nechala poslať z domu, gelaky, ako som spomenula, som si objednala a vrhla sa na to. Okrem zmatnenia nechtu neprebehla žiadna extra príprava nechtu, žiadna modeláž, ako je to dnes moderné, iba podklad, farba a lesk. Presne ako vo videu na YouTube. Písal sa rok 2020, na YouTube bolo už veľa beauty contentu, ale na nechty neboli žiadne návody a niektoré youtuberky, ktoré dnes sledujem, ešte ani neexistovali. Každopádne čuduj sa svete, ten gel lak mi držal. Prežilo to aj umývanie riadu, aj po týždni, aj po 2. Takže wow. Tak som sa do toho ponorila viac. Kúpila si ďalšie farby a ako takú perlu aj nalepovacie tipy. Veď paráda, zlomený nech sa dal krásne predlžiť však. No a potom to dopadlo aj nejak takto. Aj keď nalepovanie typov už dávno nie je v móde, každá skúsená manikérka si vie predstaviť, ako to mohlo mať výdrž v kombinácii bez Apexu. Potom jedné Vianoce som dostala prvú brúsku na nechty, model JD. V balení k brúske bol aj zo pár nástavcov, teraz viem, že to bola totálna Čína, ale používala som len jeden, na ktorý sa nasadzuje brúsny papier. Vtedy, ja hlupáčik, som nevedela, že sa dá vymieňať, takže ma chytila panika, keď som si ju časom zaniesla. Hĺbkovú manikúru som si stále, a to našťastie, nerobila a nechty som mávala prebrúsené, aj keď vtedy som o tom ešte nevedela.
Takto som fungovala asi 3 roky, až som si povedala, že skúsim ísť niekam na gelovky. Nechcela som ísť do rýchlo štúdia, hlavne nie po mojej skúsenosti, keď som musela pani upozorniť, nech mi vydezinfikuje nechty. Takže som si našla nechtárku, bola som s ňou spokojná, mala som dlhé krásne nechty podľa inšpirácie a aj mi dobre držali. Bavilo ma vyberať si farby a vymýšľať si dizajn, keď som šla na doplnenie, až som mala pocit, že pani nechtárku príliš komandujem. A myslím, že asi aj vám už dochádza, čo nasledovalo. Chcela som si vedieť urobiť také nechty aj sama. Chýbalo mi totiž kreatívne vyžitie a tak som práve k tej istej nechtárke išla na kurz. Preskočila som niekoľko levelov a učila sa rovno predloženie na šablóny a prácu s polygélom. Výsledok síce nebol dokonalý, ale bol to pre mňa perfektný štart, hlavne čo sa týka získania znalostí o materiáloch alebo hĺbkovej manikúre. Po kurze som mala potrebu hneď všetko skúšať, nielen na sebe, ale aj na niekom inom, a preto ďakujem pár obetavým kamarátkam, ktoré presedeli hodiny. A aj keď neodišli s dokonalým výsledkom, tak prišli znovu. Vždy mi dodali kuráž a motiváciu. Uznajte, že to chcelo kúsok odvahy, keď ma videli s tými mini, ale predsa ostrými nožničkami nad ich rukami a videli, ako im striham kožičku. To bol najväčší test dôvery. Potom som fungovala chvíľu aj na online kurzoch od By Michelle, ktoré mi tiež veľmi pomohli. V rámci samoštúdia som hltala rôzny obsah z internetu o nechtoch a dostala sa aj do facebookovej skupiny, kde si nechtárky, hobby aj profi radili navzájom. A tu sa už dostávame do súčasnosti. Veľmi ma bavilo čítať si rady na facebookovej skupine a takisto rady posúvať ďalej. Tomu som si povedala, že viac rozbehnem svoj Instagram, ktorý pôvodne slúžil len na odkladanie fotiek make-upu. Teraz môj Instagram slúži hlavne na nechty a k nemu som pridala ešte YouTube. Na Instagrame vám už asi 2 roky pridávam krátke návody na dizajny, rôzne tipy a rady a na YouTube vás vzdelávam už vyše roka, pretože ma to baví a naplňa. Som rada, že si pomaly budujem svoju komunitu a dúfam, že sa bude ďalej rozrastať a že aj vy budete jej súčasťou. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozretie videa, dajte mi vedieť, ako sa vám páčilo a verím, že sa uvidíme aj na budúce.